Ahoj, akurát balím darčeky, plnú tašky. Už niektoré darčeky sú zabalené. Aj som zabudla, čo mám. Toto som kúpila pre Kimi. Taký zajačík, je tam taká guma. Taký povraz dostane na Vianoce Aron. Som zvedavá, ako dlho to vydrží. Typujem 3 minúty. No, toto som už ukazovala, myslím, alebo neviem. Tieto myšky dostane Lily. Tu má aj zvončeky. Môže, že sa podeli aj s Yumi. A Yumi dostane avokádo alebo hrušku. Hruška, to je hruška. Takže pre zvieratá mám. Tu mám takého Mikuláša, darčeky. Tak, idem na to. Už mám zabalené darčeky. Tu. Aj Mikuláša mám. No, už konečne balila som 2,5 hodiny. Ale už konečne mám zabalené. Čo som kúpila rodine nebudem prezrádzať, lebo to je prekvapenie. No ale čo som kúpila ľudské, môžem aspoň niečo povedať. Sme kúpili bábiku, potom sme kúpili hrnce, sadu hrncov strieborných, aby ľudská mala aj svoju výbavu, lebo ja mám tiež strieborné hrnce a stále bere moje hrnce, no tak budem mať svoju výbavu. Potom sme kúpili takú hračku ovocie na suchý zips, ktoré sa dá akože krajať. Potom čo dostala? Dostane kefu na vlasy, tvare srdiečka a k tomu je také zrkadielko, tvare srdiečka. Potom čo? No koníka, toho som ešte nebalila, to v ten deň, ako budú Vianoce, zabalím, aby sa papier nepoškodil. No knižky dostane ľudská, pyžamko. Čo som ešte také? Aha, takého krokodíla, ktorému sa stlačajú zúbky a on potom cvakne. To je vlastne taká prvá spoločenská hra pre ľudskú. Ja už ani neviem čo. No, máme toho dosť. Takže som veľmi rada. Idem teraz pozrieť, čo robí ľudská, lebo už asi ma zháňa. Tu plače. A ja balím. A nakoniec ešte 2 darčeky nemám zabalené. Ľudská, kde je mamka? Kde je mamka? Tu je mamka. Ňo. Už ideš ku mamke. A tu nás sa spinka. Tu nás sa spinka. Tak ideme spinkať aj my. No, ešte som zabudla, že som nezabalila darček 1, darček 2. Takže som myslela, že už je zabalené, ale vlastne ešte môžem baliť. No tak som zabudla na to. Ale tie hrnce sú veľmi pekne podarené. Ani neviem, či ich vidno. Aj takéto ovocie vlastne v dračíku, myslím, že sme to kúpili. Dá sa to krajať, je to na suchý zips. Takže ešte idem baliť. Tak, darčeky už mám zabalené, aj tie posledné sú zabalené darčeky, na ktoré som zabudla. Takže už to mám hotové. Mám ešte nejaké väčšie darčeky, ale tie budem baliť až na štedrý deň, pretože oni sú odložené, kde sú veľa ďalšie darčeky a to sú veľké darčeky, takže tie zabalím vlastne na štedrý deň, keď ich budem dávať rovno pod stromček, aby sa mi papier nepotrhal. Tak som rada, že to mám. Teším sa z toho, tak dúfam, že aj na Vianoce sa všetci budú z toho takisto tešiť. Tak sa zatiaľ majte pekný deň.